Tak skúsme si to povedať na nejakom príklade z praxe, ktorý teda možno aktuálne riešite. Ako to teda vyzerá, čo ten konkrétny človek nahlásil a ako ste mu vy teda v tom nejako celém boli napomocní? Mali sme prípad skupiny anonymných oznamovateľov, ktorí boli zamestnancami regionálnej veterinárnej správy, ktorí poukázali na veľmi neštandardné správanie šéfky regionálnej veterinárnej správy, ktorá brala úplatky a za to, že nevykonávala riadne kontrolu zvierat, ktoré boli určené na vývoz, teda na export, na riadnu konzumáciu a v tomto prípade tento prípad mal aj úspešný koniec, pretože Úrad na ochranu oznamovateľov podal na základe tohto anonymného oznámenia trestné oznámenie vyšetrovateľovi. Prípad bol zdárne dokončený s tým, že bola schválená na špecializovanom trestnom súde dohoda o vine a treste a táto pani riaditeľka jednak dostala 5-ročný zákaz činnosti, podmienečný trest a aj finančný trest. A teda takýmto spôsobom je možné ukázať na tom, že aj jednotlivec vie zmeniť ten systém alebo vie zastaviť naozaj nejaké bezbrehé zneužívanie právomoci verejného činiteľa alebo naozaj nehospodárne narábanie s verejnými financiami. Akú úlohu v tom zohral váš úrad? A ako som spomínala, my sme dostali to trestné oznámenie a následne sme na základe tých informácií vypracovali trestné oznámenie. Obratili sme sa aj na štátnu veterinárnu správu, keďže tam boli aj iné kontexty ohľadom etického chovania tejto pani riaditeľky. Žiaľ, aj tu sa ukázalo, že často tá štátna kontrola úplne nefunguje a nezasiahla, respektíve nevidela žiaden problém. Našťastie problém videla polícia a videli vyšetrovatelia, ktorí, ako som povedala, následne podali obžalobu, alebo respektíve pani riaditeľka prijala dohodu o vine a treste.